Dobre, si po obede nechajte tak. Jaj, kolegynka, ahoj, počúvaj, čo za v tej mojej triede sa stalo? Nech už je po tých imatrikulačkách, lebo ja to ťažko znášam. Oni by len chceli nacvičovať, tancovať, programy, čo a ja už nemáme dobraté učivo, ale my stále pani profesorka prosí, pani profesorka, potom príde písomka a samozrejme pani profesorka dali ste ťažké otázky, pani profesorka veľa otázok bol a potom ja som vždy to najhoršia. Tak tu máš smolu. Tak to nie je to tá moja tretia Dčka, oni sú úplne zlatí. Ja za nich dám aj ruku do ohňa. Minulé na tej slovenčine sme rozoberali básničku, no to bola jedna básnička. Nádhera. Oni sa aj do školy učili a ešte aj program a imatrikulácie si urobili o škole. O takejto triede ja by som len sníval. Už zvoní, idem do tej tretej Dčky, majú mi ukázať ten program.